septembri zavíta na Štrbské pleso svetový pohár v Nordic Walkingu. Generálkou na toto podujatie bol domáci šampionát v Severskej Chôdzi. V medzinárodnej konkurencii obhájil titul na 10-kilometrovej trati Marcel Uharček. Reportáž pripravil Milan Stanko. Ja robím súťažne prekažkové behy zamerané na Spartan Race a niečo týmto smerom. Beriem to ako kompenzačné cvičenie alebo pohyb. Majstrovský titul na 10-kilometrovej trati obhájila aj Zuzana Novotná, ktorá predlani na majstrovstvách sveta skončila tretia. Ja som pôvodom bežkyňa, už asi 20 rokov behávam a aj tak, že na poloprofesionálnej úrovni a posledné 4 roky som si zaradila Nordic Walking ako kompenzačný šport aj k behu a veľmi sa mi to zapáčilo. Som zistila, že má to možno ešte viac benefitov ako beh. 90% tela a svalov je zapojených pri Nordic Walkingu, takže to, čo povedzme behom niekde zanedbávame, to dokážem kompenzovať a zároveň aj posilne, aj tú rýchlosť, aj chôdzu do kopca. Šetríte kĺby tým, že to nie je ako beh napríklad a používate aj paličky. Ďalej vlastne je to aj tréning mozgu, pretože zapájate pravú ľavú hemisféru. Niekomu sa môže zdať, že Nordic Walking je len také voľné prechádzanie sa s paličkami, ale opak je pravdou. Na výkonnostnej úrovni treba seriózny tréning a v pretekoch treba dodržiavať striktné pravidlá. Máme aj rozhodcov na trati, ktorí veľmi prísne sledujú tú techniku. Môžeme dostávať žlté karty, biele karty sú upozornenia, ale aj červené karty. Červená karta je za hrubé porušenie techniky Nordic Walking, čiže je tam beh, letová fáza, je tam neslušné správanie alebo v podstate agresívne správanie ku svojim kolegom pretekárom. Červená karta znamená diskvalifikáciu? Áno, červená karta znamená diskvalifikácia. A myslím si, že je aj zelená karta. To je asi niečo pozitívne? Zelenú kartu nedokáže dostať každý. Ide v podstate o najlepšiu techniku Nordic Walking na danom preteku. Je veľký rozdiel medzi trekkingovými a Nordic walkingovými palicami. Pri trekkingu vlastne zapájame v podstate len biceps, robíme tento pohyb. Pri Nordic walkingu vlastne pohyb vychádza z ramena a vlastne robíme toto tu. Vzadu otvárame ruku a s trekkingovými palicami by to nebolo možné. Nordic Walking si získava čoraz viac priaznivcov. Máme veľmi dobré výsledky aj vo svete. Sme sa umiestnili už 3-krát na 2. mieste Svetovej ligy. Zároveň tieto majstrovstvá Slovenska a Svetový pohár, ktorý robíme, sú zapojené do Svetovej ligy, čiže sme na mape štátov, ako sú Taliani, Francúzi, Uruguay, Maroko, Poľsko, Česko, Belgicko, takže na mape svetového Nordic Walkingu sa nestrácame ako Slováci, práve že sme tam veľmi dobre vidieť.